Čau, vítam vás u nového videa z Minecraftu. V tomto videu budeme hrať Ultra Hardcore a pokúsime sa prežiť, lebo vždycky, raz keď umrem, tak sa celý svet skončí a netreba vlastne ďalej nič hovoriť a môžem sa pustiť do hry. Dobre. To nie je treba. Nech sa mi to tak rýchlo skončilo. Aha, vlastne to je super. Budú sa hodiť na papier. Je tu ešte niekde niečo iné? Tam je zničený portál. A toto nevyzerá celkom zle. Tam som mohol bývať. Ale idem ďalšiu vesnicu. Tak tam mám fakt veľký spawn. To mám fakt veľký spawn. By som možno, že nemohol ostať. Nemusel by som ani nikam chodiť. To je super. Hľadám kováče. Kováč? Ja, musím si dať pozor. A hlavne si musím uvedomiť, že tuto keď raz chcípnem, tak sa to celé skončí. Kováč. Super. Čo tam je? Iron, super. Saplnky sa mi asi až tak moc nehodia. Asi rovno si tu odkopem z domu. Urobím si, čo mám to, celtičky. Krumpač. Tak, jeden krumpač. No, som sa robiť ergonový. Neva. Ja si odkopem trošku z domu ešte. Celý tento dom rozoberiem. Robím si motičku. Poviem rýchlo. Tak. Tu si zoberiem pár balíkov sena, kde boli. Kde boli tie balíky sena? Tam. Tak. Ja som ten balík tak. Môžem ísť ďalej. Urobím si... Ja som si nechal ten crafting table tu. Dobre, môžem si urobiť chleba. Urobím si chleba. Chleba. Tak. Mám chleba. Ale som robím ešte ironovú sekerku a musel by som mať styky. Super. A boli tak. Sekerka.
Čka. Zvolím crafting table. Poďme sa pozrieť k tomu zničenému portálu. Čakaj, tu ešte niečo. Tu býva väčšinou knižnica. Tu ešte niekde niečo. Nie sú to ešte niekde balíky sena? Tam tiež väčšinou balíky. Tu som bol. Už sú tam otvorené dvere. Klareň. Super. Tak. Klareň. Irony. Super. Obsidian. Môžeme dokončiť ten portál. Zlato. Meč. Na čom sú ďalšie boty? Nezatváraj. Načíšim si ešte trochu dreva. Super začiatok v hardcore. Už mám ironové veci. Sem keby som spadol, tak ja si... Ja sa asi zabijem. Bože. Ja sa asi fakt zabijem. Hovorím o tom, že keby som tam spadol, tak neviem, že by sa stalo. Asi by sme skončili s hardcoreom. A ja tam spadnem. Sugarcane. Dobrý sugarcane, tam je ďalší. A asi môžeme zabudovať tam. A ideme. No, až tak veľa dreva tu není, mohol som si ešte naťažiť nejaké drevo, ale tam pôjdem, tam vymyslám. Hop, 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 hop. Vyťažím si toto drevo. Mám drevo. Sapongy budú dosť dôležité. Takže potom sa ešte vrátim pre sapongy. No, toto je veľký strom. Tam až tak nemám. Väčšinou ho nechám nedosekaný. A pokúsim sa ho celý dosekať. Jeps. Vyskočiť som chcel. To je všetko? Myslím si, že... Vedel som to. Hop, ešte toto. To vidím asi, že je to všetko. Ok, tak to bolo celkom... Myslel som, že tam bude toho dreva viac. Zatiaľ mám toho dreva bylo veľa. Ale zatiaľ sme prežili už... No, nič sme neprežili. Zatiaľ sme prežili 0 dní. Tam vidím ďalšiu vesnicu. Si robíš srandu? Tam je ďalšia vesnica. Z tej vesnice som si akože mohol zobrať asi aj posteľ, nie? Keď som ho opracoval, som chcel vyťažiť. Asi sa tam ešte... Vrátim sa tam radšej, nechcem hneď po videu nezomrieť. To by bolo celkom trápne, ešte k tomu na videu. Tak sa tam presne tu vrátim a pôjdem sa tam rýchlo vyspať. No, asi to obídem. Pôjdem radšej normálne peško. No dobré. Tu už asi poplávam. Ešte som to stihol.
rýchlejšie. Nechcem sa zdechnúť hneď na prvý. Potom sa môžem pozrieť ešte do tej druhej vesnice. Aj do toho zničeného portálu vlastne. Aby som na ňo nezabudol. Poď rýchlo do nejakého domu. Ešte som nevidím, že by sa spávnovali mobovia, to je dobré. Nie, tam nebude posteľ. Není, super. Tu by mohla byť, tu není, super. U kováča tiež nie je. Je tu nejaký dom s posteľou. Vyskoč. Nie, toto je moja posteľ. To sa robí srandu. Ja ho nejdem útočiť. On stojí hneď pred dverami. Si ten skeleton za mňa robí srandu. On sa zo mňa uťa. Yes! Spím. Tak, splatím. Uzriem si posteľ. Potom skeleton. Si to podám. Tu máš. Hej, neútoč. Tu máš. Ideme zajsť vesničom. Ale to už asi netreba, keď mám posteľ. Teraz už môžem ísť tam. Pôjdem na port. Pôjdem naspäť. Pôjdem na ten ostrov. Kde som začal. Tak, hop, hop. Ideme sem. Hop, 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 hop. Ďalšia vesnica, 3 vesnice len takto pri sebe, plus ešte portál. To nie je možné, či... No je, keď som tu. Mám to na videu. Tak sa tam pôjdem pozrieť, naťažím nejaké balíky sena. A potom, neviem, vidím tam seno. Vyzerá, že by ho tam mohlo byť celkom veľa. Tak úplne najad, čo sa mohol najesť. Vyskoč, hop. Zoberiem to seno. Možno by som sa mohol zabiť niekde blízko, by som si mohol postaviť aj barák. Znači budem chodiť niekam ďaleko, keď tu mám hneď ešte aj vesnicu k tomu. Zajrozovanú. Tak. A mám obilie. Alebo barák by sme si mohli nechať na budúci diel. Takže čau. Ja vás zdravím a uvidíme sa u budúceho videa. Čau.